Réžia pripravila pre našich nádejných reklamných hercov zadanie, čo najlepšie spropagovať úžasný šampón na vlasy. Umýli ste si... Vládko, ukáž čítačku. Mám tu pre vás riešenie. Ukážeš. Môžeš zhasnúť to svetlo. Toto je úplne nový šampón Champ and Fun. Toto si mám naniesť na hlavu. Máme tu sprchu. Dobre, Janko. Umyli ste si včera hlavu a dnes už to nie je ono? Máte už dosť všetkých šampónov, ktoré vám iba ničia vlasy? Je vôbec šanca to zmeniť? Máme tu pre vás riešenie. Toto je úplne nový šampón Champ and Fun. Champ and Fun je šampón zložený výlučne z extraktov levandule, mety priepornej a pár kvapiek esenciálnych olejov. Champ and Fun dodá vašim vlasom silu a lesk už po prvom použití. A čo je na tom všetkom najlepšie? Nový šampón Champ and Fun je prvým šampónom na trhu, ktorý sa aplikuje bez vody. Stačí si naniesť malé množstvo na hlavu. Asi takto, ja to trošičku asi takýmto spôsobom. Champ and Fun si jak pán. Vie toto naša kostýmérka? A ešte v dobrej nálade prichádza naša krásna éterická diva reklamy. Je pripravená zabojovať o svoju pozíciu na trhu. A už ako normálne to mám ako predávať, hej? Len podľa textu mám ísť. Pustite najskôr text, potom môžete, keď pôjde ostra dodať. Takže idem. Umyli ste si včera večer hlavu a dnes to už nie je ono? Máte už dosť všetkých šampónov, ktoré vám vyššie šampón pri tváričku musím stále vidieť. Ničia vlasy? Ukáže šampón. Champ and Fun. Stačí si naniesť malé množstvo na hlavu, takto. A potom? Akože, hej? Urobte, čo myslíte, keď pôjdeme ostru. Nech sa páči, môžete prepudrovať. Mohla trošičku dať, ale fakt len trochu. Usmievajte sa, dajte tam reklamnú pózu. Umyli ste si včera hlavu a dnes to už nie je ono? Máte už dosť všetkých šampónov, ktoré vám iba ničia vlasy? Je vôbec šanca to zmeniť? Mám tu pre vás riešenie. Toto je úplne nový šampón. Champ and Fun. Champ and Fun Pokračuj. je šampón zložený... Champ and Fun. Ak zhorím, ja vás... Dodá vašim vlasom silu a lesk už po prvom použití. A čo je na tom všetkom najlepšie? Nový šampón Champ and Fun je prvým šampónom na trhu, ktorý sa aplikuje bez vody. Stačí si naniesť malé množstvo na hlavu, asi takto. A je to Champ and Fun si ako pani. Ja vás zabijem. A napokon azda najväčšia nádej slovenského reklamného trhu. Podarí sa mu nemožné zaujať a vydržať. Pán Bajaník, šampón. Akcia! Umýli ste si včera hlavu a dnes to už nie je ono? Máte už dosť všetkých šampónov, ktoré vám iba ničia vlasy? Stop, ešte raz, ešte vyššie ten šampón potrebujem, vyššie. Áno, takto ho musíte držať a toto mi robte do kamery. Úsmev veľký. Umýli ste si včera hlavu a dnes to už nie je ono? Máte už dosť všetkých šampónov, ktoré vám iba ničia vlasy? Toto je úplne nový šampón. Champ and Fun. Champ and Fun je šampón zložený výlučne z extraktov levandule, mety piepornej a pár kvapiek esenciálnych olejov. Unikátne zloženie je obohatené o sodnú soľ kyseliny pyroidín uhličitej a sodné soli aminokyselín ousa a arginínu. Champ and Fun dodáva vlasom lesk, silu a istotu. A čo je na tom všetkom najlepšie? Nový šampón Champ and Fun je prvým šampónom na trhu, ktorý sa aplikuje bez vody. Stačí si naniesť malé množstvo na hlavu, asi takto. A je to Champ and Fun. Si jak pán. Stop! Tak, díky.